Ahojte ľudia, vítam vás v dnešnom videjku. Dneska tu budeme ochutnávať nejaké veci. A dneska si vybere, čo ideme prvé ochutnávať Miška. Môžeš ísť na to. Dobre, ja sa teším strašne na toto. Máme tu dve. Takže najskôr otvoríme dve. Ja som mala iba toto. To mi chutí. Takže ja ochutnám, takže Miškine, ja ochutnám a Miška zase moje a potom to zase naopak. Bacha, až to nevyšpluchne, lebo to vyšpluchalo. Toto teraz nevyšpluchne, ale sa bude celkom. Takže sa vám ozme, keď to bude hotové. Když už to máme takto, ideme to tam dať. Už to máme. Tak, ideme to ochutnať. Dobre to je. Počkej, polož to. Zober si to... Zober si to moje a ja si zoberiem zase to tvoje. A ty si zober slab. Ešte nevyleješ. Toto je lepšie. My to potom dopijeme snať. Dobre, ideme to položiť. No dobre, vylosuj ďalšiu vecičku. A čo tu sa 10 z 10? Ja 9. Jedno 9 a jedno 10. To rúžové asi 10. Alebo dám ja 10 všetkému asi. No dobre. No dobre, ďalej vylosuj, lebo je toho veľa docela. Dobre, ideme na toto. Popstar, citrón a juzu. Janka má jahodu a na to. A potom to Trepe. Má sa s tým trepa? To je jedno. Tak je to. No. No, tak to je dobre. To chutí ako čaj. Toto je lepšie. Nie, zase prišlo, že to je lepšie. Takže to mi dalo 8 z 10 a tomu to dám 10. Ja si 8 a 8. Dobre, my to potom musíme nejak rýchlo dojesť. Dobre, ďalšiu vecičku si. Skús sa stredať, že až dávame jedlo. Až potom to máš ešte zápiť hlavne tie veci. No, takto som chcela tiež vyskúšať. Máme nejaké guličky. Mám to otvoriť. Keď sa to otvára. Neviem, to musíš asi nejak urvať. Ša. Čo mám? Máš? Trhaj. Trhaj v očiach, trhaj. Ja to mám. Urýchlený spôsob. Ty si iba utrhla. Aha, dobré. Dobre, teraz to musíme otvoriť. A to sú kyslé guličky na to. Aj nie je tam napísaný nejaký level, že koľko to je. Počkej. To je 3. level. Z 5. Tu je nejaké, že apple, blueberry. A 3. level. Dobre, ja nechci citrón. To je polovička. To je nejaké lepivé. Zober si citrón, ja nechcem citrón. To je tú kyslú omačku určite. Nechcem červený. Poď sem. Janka? Asi chápem, že to stalo 90 centov. Jako karton. Takže to malo byť kyslé, keď tam skoro nie je nič kyslé. A vnútri. Aké máš ty? 12.
Fuj. Dobre. Ale to je strašne dobré, ja tam dám 10 z 10. Ja husto. No, dobre, ďalej. Som lepkavá od toho. Aj ja, trochu. Čo chceš? Tak dajme takým drvejcom vzadu. To vieme, ako to chutí, ale my to sme to skôr chceli otvoriť. Stranger Things. Dúfam, že to bude nejaká postavička. Ty to poznáš? Ja nie. Trochu, ja som to nevidel. Máme tam postavičku, ale hodinu sme to tam losovali skoro. Ktorá by mohla byť postavička. V bielej sme to kúpili noc. Ja toto vetičky zbieram samozrejme, máme tam tohoto typka, ktorý neviem ako sa volá, alebo ja to neviem. Černý. Černý typek. Niger. Ktorý je najlepší, bude teba, podľa mňa sa mi páči asi tá oranžová. Alebo ten les. Mne sa páčia všetci. A my sa trafili to najškoriť. Dobre. To nejdeme jesť, lebo to máme ako chutí nesmať. Ja chcem peniaze. A máme tu ešte jednu takú špeciálnu vec, to necháme nakoniec. To je zase voda. Potom, že pôjdeme furt na záchod. Mám trošku oľaté tým čajom. Aha. Vyťahni všetky. Všetky vyťahni a jedz. Všetko. No. No. Kielich tam je. Janka je bohatá, daj mi modré. Ten. Jedz ešte. Obľúbená farba. To zase zaseklo. Papier. No, tu máš ešte. Moc už tam nebolo teda. No, Janka všetko sežú. A čo to máš? Čo to máš ešte? Ešte jedna vec. Aha. Tak už sme. Dobre, my počkáme, kým Miška doje. Ešte to hodno, 10 z 10. 8. 8 z 10 šumne. No takže teraz toto. A potom to zapijeme, keď to. To stalo 70 centov. Pochodom, že je to hnusné. To je 3 kg kyselosti zase. To majú všetko asi v tejto iba 3 kg. Pre mňa trošku nevyhodilo, lebo mám kyslé ráda celkom. Ale nie zase extrémne. No super. Toto nemám rád. Ideme toto ochutnať. Ešte mu nejak. Musíme to. Nie je to moc kyslé teda. Teraz uvidíme ten prášok. Či si ho našli tam na ruku. Nie je to kyslé. Nie, že? To nie je moc takové veľké kyselosti teda. Sladké. No skôr. Dobre, ideme na poslednú vec. Musíme za rýchlo, lebo sa nám míňa priestor. Barcelona. Konečne. Čakaj, to stopnem si takto. Barcelona. 10 z 10. Ja mám rada džusiky. Pomerančový džus. Je dobrý. Asi No. taký 10. Dobre, to bolo všetko pre toto videjko, lebo to už sú všetky veci. A my sa s vami učíme na čus. Ideme toto ochutnať. Ešte mu nejak. Musíme to. Nie je to moc kyslé teda. Teraz uvidíme ten prášok. Či si ho našli tam na ruku. Nie je to kyslé. Nie, že? To nie je moc takové veľké kyselosti teda. Sladké. No skôr. Dobre, ideme na poslednú vec. Musíme za rýchlo, lebo sa nám míňa priestor. Barcelona. Konečne. Čakaj, to stopnem si takto. Barcelona.
10 z 10. Ja mám rada džusiky. Pomerančový džus. Je dobrý. Asi No. taky 10. Dobre, to bolo všetko pre toto videjko, lebo to už sú všetky veci. A my sa s vami učíme na džus. Ahoj.